Ale minimálne Tak ale ostatným, keď ti to nevadí, okrem tohto chlapca, ja si to... vám prajem dobrú chuť. Pri stole môže všetci taký mestský gadžet ešte nemôžu. Prípitok pre našich hostí máme pripravený. Začal jesť. Majiteľovi som samozrejme povedal, že to bolo famózne, ale pravda zostala inde. Ahojte, vítajte u mňa doma, tu budem dneska variť. Ako môžeme ísť ďalej, v tejto kuchyni budem variť dnešné menu. Toto je moja kuchyňa a dneska tu budem variť moje menu. Ako predjedlo som si pripravil praženicu, jeden môj veľmi známy recept. Ako hlavné jedlo som si pripravil kečupový sen, uvidíte, nechajte sa prekvapiť. A ako dezert som si pripravil lahodnú pohodičku a to je legenda od mojej babky. A to sa myslím, že bude veľmi páčiť našim súťažiacim. Z kuchyne sa presúvame do gačky, kde si veľmi rád v mojom voľnom čase zahrám FIFU alebo nejaké rôzne Xboxové hry a podobne. Toto tu je moje obľúbené miesto v byte, lebo ako iste viete, som veľký hudobník a rád si tu zahrám na gitaru. No takže dneska menu začíname variť odzadu, nakoľko dezert nám bude trvať najviac. Začíname klasickou legendárnou babičkovou hrnčekovou babovkou. Takže začíname niekoľko vajca, šup, ich tam, jedno. Díky, bro. Čau. Medzi tým, ako Sebastian pripravuje babkinu špecialitu, my sa zatiaľ opýtame súťažiacich na reakciu na menu. Nakoniec lahodná pohodička, v zatvorke legenda, koniec. Nemám rád pohodičku, svoj život žijem v adrenalíne. Pohoda nie je môj priateľ. Ako vidím podľa tohto menu, dnes si to veľmi neužijem, ako každý deň na tomto krutom svete. Pán má zjavne zlú náladu. Skúsme zabudnúť dnes na pesimizmus a rozšľať s pozitívnymi vecami. Napríklad dnešná večera. Vraciame sa späť ku našemu dnešnému kuchárovi. Možno sa pýtate, prečo napĺňať konvicu? No to uvidíte za chvíľu. Momentálne si ideme pripraviť pre našich hostí prípitok a k tomu bude vlastne jeden rez klobásky. Každý si môže prichystať, je to moja domáca, vyrábala som ju, takže práva slovenská, takže hostia sa majú na čo tešiť. Dobre, takže pre každého iba jednu, lebo to je moja domáca, tu si šetrím. A k tomu si pripravíme pre každého jedného z nás, okrem mňa, nakoľko ja nepijem, si pripravíme, je to síce fľaša kupovaná, ale v tom je tiež domáca. Takže pre každého jedného si pripravíme šotík vodky, teda slivky, pardon. To
fakt ako prípitok podá vodku? Wow. Kde sú jeho maniere? Prípitok pre našich hostí máme pripravený. Wow, tak to vyzerá fakt lahodne. No a momentálne ideme robiť špagety, hlavné jedlo. Inak povedané kečupový sen, lebo tam dám veľa kečupu. Takže tak. No, predtým ako sa pozrieme na recept a la kečupový sen, nakúkneme ešte na reakciu hostí ohľadom tohto jedla. Kečupový sen. Bude cigárský sen. Kečupový sen. Nemám rád kečup a nemám rád ani sny. Mám jeden sen a to je zomrieť. No takže tu máme krásne špagety a šup ich tam. A krásne sú dopečené, hotové. Krásne. A ideme na druhú varku. No, predtým ako prídu hostia, pozrime sa ešte na to, ako hostia dekorujú stôl. Vyzerá to veľmi príjemne a útulne. To akože fakt nám prichystal takúto večeru do papierových tanierov s plastovým príborom. To si hádam robí srandu. Počkaj ešte. No takže ako ďalšie si ideme zapáliť sviečku. No mám pocit, takto vám to nepôjde, takže vám ukážem spôsob, ako to spraviť rýchlejšie a efektívnejšie. Zoberete si jednu servítku, zašúvate ju ako slimáka, zapálite ju, potom rýchlo do vody nepojete, aby ste sa nepálili. Teraz zoberete sviečku. Ulala, sviečka horí, papier hodíte do riadu, zapálite, nejaká show tu musí byť. Dobre, a všetko je pohode. A je to hotovo. Toto mi trošku zhorelo, ale to nevadí. Hotovo. No a tak to máme prestreté a potom ďalšie chody sa nám budú podávať ďalšie taniere, ktoré už položíme osobitne na stôl. A poďme už po hosti. Legendy hovoria, že sú už za rohom. Už sa veľmi teším na našich hostí. Tu máme pripravený prípitok pre nich a veľmi sa na nich teším. Takže ahojte. Ahoj, ahoj. Ahojte. Ahoj. Vítajte u dneska doma, toto je prípitok, každý si zoberte jeden. Je to... Ja meso nejem. Čo to je? To akože... Jak to, že meso neješ? Ja som tiež to vegán. To fakt? No dobre. To palinka doma. Tak to sa dneska Ale, bohužiaľ ale, nenaješ. Prepáč, po mojom minulom incidente, kde som si pokusil zobrať život, som musel prestať s alkoholom. Neviem. Takže to musím vypiť za teba. Každý si zoberte aj chleba. Ty teda nie, lebo si skôr vegán. Neviem. Ale toto si Každý si dá. zoberte chleby. Neviem. Chleb je Je to vegánsky? aspoň 5 hviezdičkové? A teda na to, aby bol Wagyu. tento týždeň úspešný. Je to aspoň wagyu? Na zdravie. Tak. Na zdravie zdravie. všetci. Píše. To je domáca? Áno, áno. Tak toto nie je, a toto nie je destilát, toto je niečo iné. Tak ochutnáme Tak aspoň toto. poďte teda, vítam vás. Poďte ku mne domov. No čo to bude? Treba sa vyzvať? Áno, vyzvajte sa. Písame sa, aha, dobre, no. Ale prosím ťa. Mladý pán. Poďte si sadnúť, tu máme pripravený stôl, je krásne prestretý. Takže všetci si môžete kľudne sadnúť. Hej, tu sedím ja. More! Ja sedím za stolom stola. Ja sedím za stolom stola. Daj si to pivo tu. Daj si to pivo tu a tu si sadni. No, takže za chvíľu sem predjedlo a môžeme ísť. No a my sa ešte poďme rýchlo pozrieť na reakciu hostí na jedlo.
Praženica. Ty tu zvajec? Bazán more nejsom, ale no, ty kokot. Prvé jedlo, praženica. No, pevne verím, že to bude vegánska praženica, keďže ja vajíčka nejem. No, chalani, takže toto tu je naše prvé jedlo dňa. Ako ste mohli vidieť v menu, je to praženica. Je to praženica kvôli tomu, že je to tradičné slovenské a ja to varím už roky a je to zvláštne tým, že sa to robí v rúre a nerobí sa to na klasický spôsob. A môžem sa ťa spýtať, z čoho sa skladá toto? Z vajíčiek, trošku soli, korenia a to je všetko. Aha, Máš nejaký problém? ja vajíčka nejem. Kvôli čomu? Ten vegán si o sebe akože čo myslí? Príde tu a začne mi nadávať na moju vegánsku stravu, vegánske jedlo, vegánske všetko. Už aj neviem, čo hovoril. Ale to čo malo znamenať? No ja som čakal, že pripravíš niečo klasické slovenské, ako napríklad kiwi, ja som si ho priniesol sám. A ty mi dáš toto? Nechápem ľudí ako ty, že môžu takto žiť, ale tak nemal som to Sky vedieť. Ospravedlňujem sa ti. Tak, Primám to ospravedlnenie. ale minimálne Tak ale ostatným, keď ti to nevadí, keď ti to nevadí, okrem tohto chlapca, ja si to- vám prajem dobrú chuť. keď ti to nevadí, tak ja si teda miesto tej praženice dám svoje kiwi, ktoré som si priniesol. Veľmi ma to urazí, ale rob čo chceš. Dobrú chuť. A môžem sa ťa spýtať, príbory máš skade? Príbory, zvyšu. Aha, tak to asi nebudú vegánske, čo? Nie. No tak ja som si tu... Nemyslíš, vážne si priniesol aj vlastný príbor. Ja som priniesol vegánske svoje príbory z domu, keďže som čakal, že prídem do nevegánskej domácnosti. Toto môžem zahodiť. A Tak teda dobrú chuť. tak teda zlú chuť. Tak teda prajem ti dobrú chuť. Teda ti prajem zlú chuť. Chcel by si? Tak si povedať, že aj Dobrú chuť. Tak ja si dám teda toto kiwi. Tak vám to poviem. Začne to byť pekný chaos. Hlavne medzi dnešným hostiteľom a vegánom. Ale našťastie si na praženici pochutná som Denny. A my im prajeme dobrú chuť. No, vegánom som od svojich asi 3-4 rokov. Som sa rozhodol, keď som bol taký menší. Odmietal som materské mlieko, tak som... Ale ako, som sa rozhodol, že už nebudem piť žiadne. Počkaj, ako. A toto máš ako vegán? To som si pripravil sám doma, keďže som očakával, že príjem do nevegánskej. Ale nie je to len taká vegánska domácnosť. Ja som si všimol, že náš hostiteľ má aj špeciálny kečup. Vegán. To si veľmi cením. Ďakujem, pán. Ďakujem. Myslel som na vás. Ďakujem. potom si to veľa. To som inak presne chcel, aj som rozmýšľal, že to spravím, len som sa bál spýtať. Sa? Odkiaľ si? Skade? Á, daleko brat, nie? Poznáš? To nemám babičku. Sice sám nie som vegán, ale mám s nimi veľký súcit, keďže pochádzam z Bratislavy. Ale stane mám babičku. Áno. Je to tam také rozšírené, skutočne. To sú babička je. A ja viem. Trošku bohatý? Tam ma učili stolovať, áno, nie ako vy. Nie Na toho pizza napríklad. Má také šťastie v živote. Keď som vypísal formuláre do tejto súťaže, vlastne na prihlásenie, nevedel som, že tu budem súťažiť aj s opicami. Preto sa ti naozaj podarilo. Veľmi chutilo. Ako vám chutilo? Dobre. Výborné. Áno, nie je to na čo som zvyknutý, ale dalo sa to. Ďakujem. Toto keby to bola čistá fúzia slovenská. Dobre, dajte mi 5 minútiek, zoberiem vám taniere a prinesem hlavný chod, na ktorý sa budete tešiť. Majiteľovi som samozrejme povedal, že to bolo famózne, ale pravda zostala inde. Ale chcem fakt nenávidieť napolma, musel som to hodne vedať z seba. Úprimne som tak veľmi rád, že som si zobral svoje vlastné jedlo z domu, lebo toto sa, čo som videl, sa to nedalo žrať do piči. Musel byť ťažké. Správna voľba, oceňujem vlastný príbor. Áno, je to ekologické. A ja si to myslím. A hlavne toto zviera vedľa mňa do piči, čo mi to dali. Nebesa, to už snad nie je pravda. Ako sa ten správa? Budaj, slívaj si.
Ja som inak dosť hladný, nemáte ešte viac tých špagiet? Áno, máme. Už mám tam. Nie, čo skonzumujem. Dám vám trošku z mojich. Ďakujem. Počkaj, ja si pomočím. Dobre. No, takže to je hlavný chod a ako hlavné je to hlavne kečupový sen. Takže každému musí si dať veľa kečupu. Prosím, ja kečup nie. Ja si dám radšej horčicu. Dobre, tak vy si dva dáte horčicu, ale tak potom v tom prípade to bude horčicový sen. Ja milujem horčicu. Každý si dajte veľa kečupu a prajem vám dobrú chuť. Horčica už je rok po záruke. Ale prosím ťa, má mamka to včera jedla. Akože, fakt, ja to mám ťažké. Sa chcem zabiť a ty dáš zlú horčicu? No čo si rozbehnaný? More, Ja to je robím! to skazené? Jedz. Prečo máme plastové nože? Nie je to skazené. Akože nechcem nič hovoriť, ale tá hočica naozaj vyzerá ako hovno. Po tom, čo som uvidel, že horčica je po záruke, som si fakt myslel, že nikto sa o mňa nestará na tomto svete. Už ani len horčicu mi nevedia dať. Dnes to fakt spravím. Servírovanie teda sa mi dosť páči, je to také abstraktnejšie, ale ja to tak mám rád. Vyzerá to dosť vegánsky. Každý si taký iný. Ako snažil som sa. A keby chcete niekto kľudne si dajte sír. Pardon, ospravedlňujem sa, nie je vegánsky. Teda to je vegánsky sír? Je. Ja aj tak nemám tam teda sír. No, tak nevadí, tak nedaj. Ty gáčo, ja tu budem musieť potom opratovať. Ten Danny, alebo jak sa volá, ten čo si o sebe myslel, prišiel tam, začal jesť rukami, pozeral sa na nás, začal tam gribať pri stole a donesol si vlastné pivo. Dúfam, že toto sa už pri ostatných večerách nebude diať, lebo toto ja už akceptovať isto nebudem. No je to delikatesa, skutočne si sa prekonal. Okrem toho kečupu si fakt pochutnávam. Ďakujem. Kečup nie je to za ruke? Nie, kečup je priamo nový. Ale vegánsky. Všimol som si, cením, pridávam bod. Ne. Ako prosím ťa. Dali. A prečo ješ ako zviera? No čo? Pýtam sa ťa, prečo ješ ako ješ? Normálne. Kde ťa tak vychovalo? To máš ďalej chlať. Pri stole môže všetci takí mestskí gadži a ešte nemôžu. Prosím vás, žiadne hádky pri stole. Jedzte No. a tešte sa na... Nie je to slušné voči hostiteľovi. Pravda. A keď dojete, môžete sa tešiť na lahodný dezert a tým ukončíme našu večeru a potom prejdeme k slávnostnému programu a potom sa teším na vaše večere. Takže buďte zdržanliví a hodnote podľa toho, ako aj vy navaríte. Pán hostia, veľmi múdro. Vidno, že ale každému veľmi chutí. Tešíme sa aj na ostatní, čo si pripravia. Dobre, takže chalani, vidím, že máte ešte ja, ale on je vegán. Ako vám chutilo hlavné jedlo? Ďakujem, veľmi dobrý. Vidím, že tu na Denimu veľmi chutilo. Kečupík, špiča. A vám? Dali. Hodnotím to veľmi pozitívne, Dani. jedol som v mnohých talianských reštauráciách a toto je skutočne fenomenálne. Ani slávny Capuello do Derci sa tomu nemôže rovnať. Toho poznám, Ďakujem, to je vegan, to cením je si vegan. to. Ďakujem a keď vám chutilo, tak prejdeme k dezertu. SOS, my chceme jesť. SOS, my chceme jesť. Už sa ide jesť. Takže toto tu má je špeciálna legendárna bábovka. Je to recept mojej babky, takže dúfam, že si pochutnáte. Ahoj. Chutí? No, takže moja babka to vždycky jedla rukami. Takže by sme to mali aj jesť my rukami. Takže nech sa páči, dobrú chuť a dúfam, že vám bude chutiť. Ďakujeme, áno. Ďakujeme. Vážime si to. Tak Danny už začal. Ako to hodnotíš? Začal dobrá. No, takže dúfam, že vám chutí táto babovka. Tebe jebe, ti pada na zem. To vegánska teda nie je, hej, jak cítim. Tak, neviem, čo majú vegáni proti vajciam, keďže je prirodzené, že ich vajíčka musia vylúčiť. Sledky musia vylúčiť, takže nechápem, čo proti tomu. Vieš čo, je mi to úplne jedno, tieto tvoje dristy. Pretože ja som si aj tak priniesol vlastný dezert. Tebe už úplne...
Tak ja si ho teda radšej dám. Do piči, prestaň. Vieš, aké je toto dehonestujúce voči hostiteľovi? Vieš, aké je toto dehonestujúce voči mne? A skade som aj vedel, že ty si vegán. Lebo to nie je v pohode táto sliepková genocída, čo sa tu deje. Mňa by zaujímali nutričné hodnoty. Nutričné hodnoty, nakoľko veľa cvičím a dám si na tom záležať, Áno. tak je to veľmi zdravé a namiesto múky som použil proteín. No dobre, ešte To je to vaše kokociny. Aha, tak to potom tým pádom by mal byť vegánske, nie? Ja žijem taký motor, Áno, že áno. raz Som už pripravený aj tak na svoj dezert. Teda nájdený a všetko je v pohode. Ešte som nezačal jesť. Dobre, chalani, a aké sú vaše záujmy? Čo robíte vo voľnom čase? Lovím. Som vegán. Tak ja mám mnoho záľub, najradšej... Ja som vegán. No dobre, no jasne. Ukončme tieto hádky. Večer prichádza ku koncu a pán hostel si pre nás pripravil zábavu. Pomenaniu! Takže vítam mojich hostí u môjho programu. Ako som spomenul, dezert bol môj babičky a toto je tiež môj babičky. Moja keď pracovala na poli, tak zvykla lúskať slnka. A táto súťaž bude spočívať tomu, kto vylúská prvých 5 slniek a budem tu vidieť 5 obalov od slniek, vyhral túto súťaž. Nechcem sa chváliť, ale moja bývalá manželka bola sliepka a ona ma to učila. No Takže tak- ja viem, ako na to. Som na vás zvedavý. Takže, ste pripravení? Kľúby. Ruky na kolená. Halo. A 3, a 2, a 1, a štart. Kde to celé? Ako vám to ide? To veda mne strašne smrdí. Kto vie? Ty si to zjedol celé? Halo. Bude vidieť to. Myslím si, že máme víťaza. A víťazom je Dani. No, takže víťazom je Dani a chalani, u koho sa vidíme zajtra? No myslím si, že na programe som ja. Dobre, tak sa zajtra vidíme. Teším sa. A ja sa vám určite teším. No. Uvidíme, čo máš pre nás pripravené. No Ty dobre. rajzlik. Vyťaľ do strelky. Čo si myslíš? Pripravíš aj viacké? Moje bratce sa učili. No nechajte sa prekvapiť. Z veľkého mesta. Dobre, tešíme sa. Ja radšej nechoď. Program si moji hostia, myslím si, že užili. Teším sa na ostatné dni. Dnešný večer hodnotím s prižmúrenými očami, keďže som vedel, do čoho sa púšťam pri vypísaní formulárov tejto súťaže. Pohostenie bolo na pomery obývačky slušné a program bol síce buránsky, ale dobre premyslený. Dávam solidných 5 bodov. Večer bol celkovo fajn. No, strana boli za toho vegana, takže 6. Jedlo, ak na dezert som si neužil, takže dám tomu, keďže len začiatok týždňa, dám tomu 5 bodov z 10, nech sa máme kde hýbať. A program fakt akože zlepšil atmosféru, fakt to tu rozprestril, asi ako ja rozprestrím túto bielú stenu mojou červenou krvou. Ale slnečnice 10 z 10. Za tento večer, keďže som mal vegánske predjedlo, hlavné jedlo aj dezert, dávam asi 8 bodov. Program bol trošku na piču, ale dal sa. Keďže slnečnice mám veľmi rád, moja sesternica bola sliepka, takže máme... No, poď sa pozrieť na bodovanie. Krásnych 19,5 boda. Gratulujeme a tešíme sa na vás zajtra.